Ja som si všimol, že najviac vás teda kritizuje pani Jourová a tá druhá sa volá Kleinert. A teda oni sú asi jedni z tých, ktorým ste zavreli tie kohútiky. Oni sú obidve dosť škaredé, nie? Jourová aj Kleinert. A ja som si všimol taký akože úkaz zaujímavý, že títo fašisti progresívni, oni sú všetci hrozne škaredí. A že či tam, aj podľa mňa tam je nejaká korelácia, že vy keď sa narodíte ako zlý človek, tak vám sa to proste, tá hniloba zvnútra vychádza aj na povrch. Jak sa píše v Biblii, že dobrý strom dáva len dobré ovocie a zlý strom dáva len zlé ovocie, tak podľa mňa oni majú v sebe také zlo, že to sa proste prejaví aj na povrchu, že či s týmto viete súhlasiť. Neviem, tak asi je to výpoveď tej duše. Ako určite tam nejaká korelácia je. Myslím si, že áno. To som nečakal. Nejaká korelácia je určite v tom, ako, pozrite, stačí úsmev. Možno nejaký jemný, hej. Alebo nejak zjemniť črty tváre. Ja si myslím, že každé dieťa, ktoré sa narodí, je pekné. Nie sú škaredé deti. Ale tým, ako ten človek sa vyvíja a ako sa charakterovo hlavne tvorí. Tak škaredie. Až z toho vznikne na konci Plavakova. Zlé toto. Mne teplo tu.